Ľudia, vítajte od dnešného videa. Po dovolenke sme sa vrátili späť na Slovensko a tu sa budeme pripravovať na zimnú prípravu vo Varnsdorfe. Môžete sa tešiť na novú sériu videí, kde vám budem ukázať, ako trénujeme a ako sa pripravujeme. Tak máte sa na čo tešiť. Nachádzame sa na akadémii, tuto s Tomím, dík, že si to vybavujú v pohode. A ukážeme vám, čo budeme dnes robiť, aký tréning a máte sa na to tešiť. Timo, poď. Dobre, to je jeden. Čo ti, dáme? Využívaj slovačku. Poď. Dobrá. Poď jeden na jedna, ale zrýchli. Pomalé, poď. To je ono. Super. Teraz so mnou. Pripravujem teraz posledná, poď. Tak go, poď, zrýchli to, zrýchli. Dobrá. Poď.
trošku sme počilovali po tréningu a teraz máme odlišné plány s týmom, ale všetko uvidíte cez môj a týmov pohľad. Ja si idem zabehať na ihrisko. Idem si zabehať na ihrisko a Timo ide cvičiť, ale to všetko uvidíte. Tak mám za sebou prvý beh 6x3 minúty, minúta pauza. Tak druhý beh za mnou, za 12 minút dobehané 5x400, 400 metrov a minúta oddych. Teraz čas na dobrú regeneráciu. Po behoch fajná kaďa zregenerovať. 5 minút spolu na to. Ďakujem, že ste toto video sledovali až do konca a my máme pre vás pripravené ďalšie videá, na ktoré sa môžete tešiť už čoskoro.